priatelia, ahojte, zdravia s Ferom. Som na AWS Cloud Day v Prahe, ktorý sa deje tu za mnou. Som tu s kolegami a kolegyňami z Labyrinth Labs. Tento rok sme Platinum partner. Je to úplná pecka, je tu kopec ľudí, bavíme sa s existujúcimi zákazníkmi potenciálnymi. Prebieha tu samozrejme paralelne strašne veľa prednášok. My sme mali tiež nejaký talk. Super to tu žije. Teda podarilo sa nám vypredať O2 Arenu, takže nedokáže to len Leoš Mareš, ale aj cloudové technológie. Ja sa z toho strašne teším a poďte si teraz so mnou pozrieť, jak to tu vyzeralo.